Nazdar ľudia, moje meno je Terinek a ja vás vítam u nového videa, z prvého videa z hry Bike. Je to hra o tom, že máte charaktera, ako tu je vľavo, a jazdíte s bicyklom. Hra je o tom, že proste musíte prejsť buď nejaký limit, alebo máte tu rôzne kola, že závody, to dojde do cieľu prvý a také. Teraz ja tu mám také, že musím dojsť do cieľa prvý a hore pod časomierou sa mi ukazuje, že aký mám čas nad tým, čo je za mnou, ten druhý. Ak vám ukazuje zelené, tak ste prvý a druhého hráča alebo ostatných môžete spoznať, tu je za mnou, ale on keď je prvý alebo druhý, tak sa zneviditeľní, ale po určitej čase sa zviditeľní, potom ho vidíte, alebo viete ho zistiť ešte podľa tieňu. To je mobil, takže po časomieru mi ukazuje s červeným. Ale celé šený, cieľ je s takým modrý veľký oblúk. A to sme už asi postrali. Keďže už je medzi nami rozdiel dosť veľký. Túto hru si viete stiahnuť na Obchod Play, je to zadarmo, letí v apike a tam je taký muž na obrázku so Red Bull prilbou. A tu je cieľ a som bol druhý, teraz nám to ukáže čas, druhé miesto to je streborná trofej a veci, čo ste získali, ako môžete vidieť. Takže ak sa vám takéto video páčilo, nezabudnite dať like a odber, poprípade nejaký komentár. A ak chcete viacej takýchto videí, podobných napríklad z inej hry, tak to napíšte do komentáru, alebo názov hry, to je jedno. A ja sa tam lúčim, majte sa, čau.